Je streda 23. marec, na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Predvolebná kampaň pred blížiacimi sa voľbami 3. apríla je v plnom prúde. Prívrženci politických strán prezentujú svoje programy na početných stretnutiach a podujatiach v celej krajine. Republiková volebná komisia pripomína, že 6 milionov 501 689 občanov bude môcť voliť na 8255 volebných miestach v celom Srbsku, no voliť sa bude môcť aj na ďalších 77 miestach v zahraničí, konkrétne v 34 krajinách, a vo väčšine prípadov pôjde o volebné miesta v diplomaticko-konzulárnych predstaviteľstvách. Srbsko sa aktívne zúčastňuje vo všetkých rozhovoroch, ktoré sa týkajú budúcnosti Európy, aj napriek tomu, že ešte nie je členskou krajinou Európskej únie. Ministerka pre eurointegráciu Srbska Jadranka Joksimovičová pripomenula, že práve toto ministerstvo iniciovalo mnoho takýchto stretnutí. Jedným z nich bolo aj dnešné stretnutie v Hospodárskej komore Srbska, na ktorom účastníci hovorili o cirkulárnej ekonomike, zamestnávaní a digitalizácii v kontexte európskej budúcnosti. Ukázali na smerovanie Európy najmä pod vplyvom aktuálnych dianí vo svete z aspektu politiky, ekológie a zdravotnej situácie. Joksimovičová hovorila o dosiahnutých výsledkoch v procese eurointegrácie Srbska a pripomenula, že Srbsko sa pritom snaží zachovať pokoj a stabilitu v celom regióne. Ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová dnes na Belehradskom veľtrhu v hale 5 slávnostne otvorila 43. medzinárodný veľtrh turizmu. Na otváraní sa prítomným prihovoril aj primátor Belehradu Zoran Radojičič a riaditeľka turistickej organizácie Srbska Mária Labovičová. Veľtrh bude otvorený do 27. marca a má názov Medzi horami a morom. Turistická organizácia Stará Pazova sa tu zajtra od 11. do 18. hodiny v hale 1 predstaví ako nositeľ značky Najlepšie z Vojvodiny. Ministerstvo vnútra otvorilo konkurs na zápis 300 účastníkov do základnej prípravy príslušníkov hasičských a záchranných jednotiek. Záujemcovia sa môžu prihlásiť do 6. apríla. Žiadosť s potrebnou dokumentáciou sa podáva na policajnej stanici v mieste bydliska uchádzača. Právo prihlásiť sa na tento výcvik majú osoby, ktoré sú občanmi Srbska. Aspoň jeden rok musia mať nahlásené bydlisko v mieste jednotky, kde sa uchádzajú o výcvik. Určený je tento výcvik pre osoby od 19 do 30 rokov, je potrebné mať ukončenú strednú školu, platný vodičský preukaz skupiny C a musí táto osoba spĺňať kritériá zdravotnej, psychofyzickej a motorickej spôsobilosti. Prihlásiť sa môžu aj záujemcovia s vodičským preukazom skupiny B, ak si povinne do 18 mesiacov po ukončení výcviku dorobia aj vodičský preukaz pre C kategóriu. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke ministerstva www.copo.edu.rs. Včera večer sa v knižnici Dosité Obradoviča konal prvý jarný literárny večierok, na ktorom boli predstavené novšie knižné tituly vydavateľstva SVC z Báčskeho Petrovca. V úvode riaditeľka knižnice Dragana Milašová privítala prítomných, medzi nimi aj predsedničku Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libušku Lakatošovú, a slovo odovzdala moderátorovi večierka Martinovi Prebudilovi. Ten publikum najprv vyzval k minúte ticha včera zosnulému predsedovi Združenia spisovateľov Srbska Milovanovi Vitezovičovi a potom dal postupne slovo všetkým trom hosťom, riaditeľovi vydavateľstva SVC Vladimírovi Valentíkovi, ktorý v krátkosti predstavil najzaujímavejšie tituly vydané v rokoch 2020 a 2021. Ďalej sa prihovorila poetka, prekladateľka a šéfredaktorka časopisu Nový život Zdenka Valentová-Beličová, ktorá spolu s ďalším hosťom Zoranom Dieričom predstavili dve jeho knihy básni, ktorých v srbčine aj slovenčine niektoré prečítali. V závere stretnutia Valentík s podporou Národnostnej rady daroval knižnici Dosité Obradoviča okolo 30 kníh. Osmaci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí pomaly končia základoškolské vzdelanie, dnes v Mestskom parku pri škole posadili tzv. Strom generácie, javor, ako symbol ukončenia základnej školy. Túto milú akciu absolvovalo 30 osmakov z dvoch tried, ktorých triednymi učiteľkami sú Libuša Simendičová a Marienka Ďuricová, a akciu podporil verejnokomunálny podnik Čistoča, ktorý daroval javor a poskytol aj pomoc pri prácach. Osmaci sa striedali pri ríli a lopate, strom posadili, zaliali a spoločne sa vyfotili.
Prvý dôvod je, že bol deň lesov, aby sme aj tej akcii dali troška svoju ruku. Okrem toho, deň vody bol. Taktiež vieme, že aj voda, aj čistý vzduch sú veľmi dôležité za vôbec život planetu. A oni sa generácia, ktorí sa učili mnoho o tom, a generácia, ktorým dávame našu planetu do ruky, a chceli sme ešte raz im tak zopakovať, koľko je to dôležité, aj ten čistý vzduch, ale aj tá voda. Okrem toho, prišla nám jar. Znamená, zmenilo sa ročné obdobie. Ich živote sa teraz mnoho toho mení. Z toho bezstarostného detstva už pomaly zichádzajú do ako sveta zodpovedných ľudí. Tak možno aj tu vidíme tú symboliku. U nás na Priatkach. To je názov spevácko-tanečného večierka, ktorý v sobotu 26. marca predvedú členovia Skúsu hrdinu Janka Čmelíka. Program bude venovaný najmä slovenskej ľudovej piesni. Zúčastnia sa ho všetky generácie spevákov, Združenia pazovských žien a folklórny súbor Klasy, ktorý so svojím tancom dočarí priatkovú náladu, o ktorú sa postarajú aj pazovskí herci. Večierok sa začne o 7:30 večer v divadelnej sále. Vstupenky v cene 300 dinárov sú už v predaji. Juniorské reprezentantky Srbska v disciplíne streľba vzdušnou puškou získali striebornú medailu v skupinovej konkurencii na európskych juniorských majstrovstvách. Tie sa konali v norskom meste Hamar. Z týchto majstrovstiev je to už štvrtá medaila pre Srbsko. Zaslúžili sa o ňu Aleksandra Havranová z klubu Jednota Stará Pazova, Aňa Kneževičová z klubu Nový Beograd Ušče a Aňa Popovičová z klubu Partizán. Naša strelkyňa Havranová v pondelok získala aj bronzovú medailu spolu s Markom Ivanovým v kategórii zmiešané páry. Čo sa týka počasia, aj naďalej bude jasno, sucho a slnečno. Vo štvrtok po celý deň slnečné lúče teploty od 2 do maximálnych 20 stupňov. Mierny vietor pocítime zo západu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes sú v kalendári mená Darko a Darius, zajtra Gabriel. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný deň. Dnešné krátke správy končia. Príjemný zvyšok dňa.